Ahojte, vitajte pri štvrtom Advinčiho kóde. Tak ako po minulé razy sme sa venovali jednotlivým témam, a dnes tá téma bude veľmi fajn a myslím si, že znovu veľmi zaujímavá. V dnešnom svete sa neustále rozprávame o pokore, rozprávame sa o posudzovaní, odsudzovaní a je toho naozaj veľa. Takže dnešnou témou je pokora a akým spôsobom vieme s ľuďmi, ktorí nás odsudzujú, rozprávať alebo ako sa máme chovať. Ahoj Monika. Ahoj. Takže znovu dnešnou témou máme takú celkom zaujímavú a veľmi aktuálnu tému, lebo všetci hovoria o tom, že sú pokorní, všetci hovoria o tom, že vedia, čo je to pokora, ale možno by sme sa mali zaoberať takým jasnejšími vecami a naozaj vysvetliť, že čo to je pokora a ako môžeme tú pokoru napríklad získať, alebo ako sa máme správať k ľuďom, ktorí nás odsudzujú, posudzujú, veď nám vieme to naše slovenské ohováranie a tak ďalej. Čiže začneme tou pokorou. Čo presne z tvojho pohľadu tá pokora znamená a prečo je dôležitá pre zdravé vzťahy a spoločnosť? Pokora znamená, že veľmi bezpečne poznám svoje hranice. Teda to, na čo mám, čo zvládam a čo už je za touto čiarou. A prečo majú ľudia tendenciu možno posudzovať, odsudzovať? Prečo hovoria o tebe? Alebo prečo majú takúto tendenciu napriek tomu, že sa správaš veľmi ústretovo, napriek tomu, že sa správaš slušne, s rešpektom? Prečo je to tak? Lebo je jednoduchšie zaoberať sa inými ako sám sebou. A presne to súvisí s tou pokorou, že skôr riešim seba ako tých ostatných. Čo v našej kultúre je nie veľmi bežný jav. Je to možno dané je to také psychologické, že je to jednoduchšie pre mňa hovoriť o tebe alebo posudzovať ťa, že čo si urobil, čo si neurobil, ako sa zaoberať samým sebou? Určite áno. A najmä, ak hovorím o tebe, tak možno je pre mňa jednoduchšie a ľahšie v sebe schovať veci, s ktorými nie som až tak celkom úplne OK. Čiže ak sústredím svoju pozornosť na teba, odvraciam ju od seba. Súvisí to aj s hodnotami. Však. Určite áno. Ako sa prejavuje chýbajúca pokora u ľudí? Už si to možno trošku aj naznačila, že sústredím sa na druhého a nie na seba. Že skôr sa pozriem susedovi do dvora ako k sebe do dvora. To je taká celkom populárna vec. Ale ako chýbajúca pokora ovplyvňuje fungovanie nás ako ľudí? Ak chýba pokora, človek je agresívny. Človek má problém vnímať a chápať potreby tých druhých a odsudzuje. Čo je za mňa veľmi nebezpečné pre akékoľvek vzťahy, či v súkromí alebo v práci. Je pravdou, že ak ti chýba pokora, tak tie vzťahy nie sú autentické alebo nie sú také naozajstné? Myslím, že áno, pretože strácam také bezpečné vnímanie tých situácií, tých druhých ľudí okolo mňa. Neviem si predstaviť, aké to je chodiť v ich topánkach, ako sa hovorí. Keď sa rozprávame o tých autentických vzťahoch, čo sú to tie autentické vzťahy podľa teba? Autenticita vo vzťahoch za mňa je veľmi jasné odkomunikovanie, koho potrebujem do života, dať to najavo tomu druhému a vnímať aj jeho potreby v tých vzťahoch, v ktorých fungujeme. Čiže rozprávame sa o autentických vzťahoch, rozprávame sa o pokore, rozprávame sa o tom, ak nemáme pokoru, tak v podstate sa rozprávame o tých druhých a nie o sebe, alebo nepozeráme sa do vlastného dvora. Ale aký dopad môže mať to neustále posudzovanie, odsudzovanie, ten neustály tlak na naše duševné zdravie napríklad? Platí, že nešťastní ľudia majú nešťastné vzťahy. Teda ak nedokážem byť vnímavá voči tým ťažkostiam, ktoré trápia tých ľudí okolo mňa, tak samozrejme, že tí ľudia ani nemajú veľkú chuť byť vo vzťahoch so mnou. Čiže buď sú, lebo musia, kvôli práci, ale ak nemusia, tak samozrejme odo mňa utekajú a to isté platí aj pre súkromie. Čiže pokora za mňa je dôležitým rozmerom
toho, aby sme si vôbec dokázali udržať také ozajstné, reálne vzťahy. Mm-hmm. Ja znovu prídem na tú komunikačnú tému a je veľmi dôležité, akým spôsobom komunikujeme s tým človekom, ktorý nás napríklad posudzuje a odsudzuje. Hej? Čiže ak ten človek tú pokoru nemá, ten druhý, ale ja áno, tak je podľa mňa veľmi dôležité, akým spôsobom s ním komunikujeme. Na druhej strane aj pre naše zachovanie si toho duševného zdravia, už si to niekoľkokrát povedala, podľa môjho názoru netreba to brať osobne. Hej. Ak sa vieme odosobniť od toho posudzovania a odsudzovania, tak podľa mňa život bude ľahší pre nás. Určite je potrebné znovu tá komunikácia prispôsobiť aj tomu, čo ten človek nám hovorí. Môžeme používať napríklad otázky. Rozumiem, čo si ty myslel? Chápem, že máš iný pohľad, ale čo ťa k tomu vedie, že si to myslíš? Je to OK, alebo nie je to OK? Za mňa asi taká základná vec pri pokore je uvedomenie si, že nikto okrem mňa nemá právo posudzovať alebo odsudzovať to, čo ja robím alebo nerobím. Ak som veriaca, tak samozrejme to vnímam aj cez tú prizmu proste nejakých mantinelov, buď desatora alebo niečoho iného. Ale skutočne okrem mňa nikto nemá právo. Dokonca ani tí najbližší. Môžu mi na to povedať svoj názor, ale toto uvedomenie si myslím, že dáva veľmi bezpečnú hranicu na to, aby ma nezranilo to, ak ma niekto odsudzuje. Hej? Aby to nebolo pre mňa až natoľko zraňujúce, že proste to rozkýve to moje duševné zdravie, ako si to pomenovala. Ale stretávame sa s tým v živote, čiže je tam aj taká miera rešpektu, podľa mňa. Ak ty rešpektuješ toho druhého, a dokážeš s rešpektom sa správať, tak potom aj ten druhý, zase je to očakávanie tu z minulej časti, očakáva, že ten druhý sa bude tiež správať k tebe s rešpektom. Je to OK, alebo nie je to OK? Nie vždy je to reálne očakávanie. Súvisí to s tým, v ktorej škatulke vlastne ten človek pre mňa je, lebo určite moji najbližší ľudia ma rešpektujú a proste sú na mňa nastavení veľmi OK. Ale niekto, kto je so mnou v kontakte len po pracovnej rovine, nemusí fungovať v rovnakých dimenziách ako ja. A je nereálne očakávať, že ako sa ja správam, ak ja som rešpektujúca a teda mám v sebe nejaký rozmer pokory, že aj tá druhá strana takto bude nastavená. Ale na druhej strane vieme vyjadriť ten rešpekt voči tomu druhému človeku, ktorý ťa posudzuje alebo odsudzuje a podľa mňa veľmi jasne mu vieme povedať, chápem, že máš taký názor, ale ja sa s tým napríklad nestotožňujem. Tiež tá jasná formulácia a komunikácia. Každému môžeme nechať ten priestor na vyjadrenie sa. A tak, ako som povedala, nebrať to osobne, naozaj sa snažiť s tým rešpektom. Ak my prejavíme tomu človeku rešpekt, tak to už je len na ňom, že akým spôsobom sa bude k nám správať. Ja si myslím, že tak, ako sme sa rozprávali o tom, že agresivita, keď ja som agresívna, aj ten druhý človek, keď bude agresívny, tak automaticky vzniká konflikt. Aj pri tom posudzovaní a odsudzovaní, ako náhle začneme tomu človeku kontrovať svojimi možno nápadmi, názormi, tak ten človek už znovu asi bude na nás útočiť. Asi áno, ale rovnako platí aj to, že akcia spôsobuje reakciu a teda ak ja dokážem byť vo vzťahoch bezpečná, rešpektujúca, pokorná, tak je veľká šanca, že aj tá druhá strana sa bude v mojich vzťahoch alebo vo vzťahu ku mne cítiť bezpečne a tým pádom prestane mať potrebu byť nejako agresívna alebo teda nejako v napätí a v očakávaní niečoho nepríjemného. Ale ja si myslím, že tá pokora sa dá aj trošku aj vypestovať. Dá sa aj naučiť tej pokore, lebo veď mnoho ľudí poznáme, ktorí prešli takou transformáciou osobnostnou a tá pokora zrazu, možno tým naozaj, že sa snažili zmeniť svoj prístup k životu, k ľuďom, tak tá pokora je tam. Určite podľa môjho názoru je tam veľmi dôležité aktívne počúvať pri tom druhom človeku a sa snažiť naozaj vnímať tie okolnosti. Prečo sa deje okolo mňa, prečo sa dejú veci okolo mňa alebo nie.
Prijať rôznorodosť. S týmto podľa mňa my ako Slováci máme celkom problém. A prijať rôznorodosť, že nie každý sme rovnakí, nie každý pochádzame z rovnakého prostredia, nie každý máme rovnaké názory. A to je jedna z vecí, ktorá je tiež taká, nech nám povedať, že slobodomyselná, lebo nemalo by to byť tak, malo by to byť našou prirodzenosťou, ale tá rôznorodosť je našou súčasťou žitia a bytia a prijať, že každý je iný, každý je rozdielný, je tiež veľmi dôležité. A určite sa zamerať možno na otázky viac, než namiesto odpovedania alebo namiesto posudzovania, namiesto hodnotenia toho druhého. Ako to vidíš ty? Určite každý z nás funguje nejako inak. Na druhej strane je úplne OK mať svoje hodnoty, normy, ktoré žijeme a mali by byť vidieť na našom živote. Ale neočakávať, že ostatní ľudia budú mať úplne rovnaké nastavenia hodnotové, je tiež veľmi dôležité. A okrem toho, čo si spomenula, za mňa veľmi dôležitým rozmerom pokory je aj nedávať nevyžiadané rady. Čo tiež je celkom taká bežná skúsenosť, že ja na tvojom mieste by som neviem čo. Kým nežijem život s niekým, tak neviem, ako sa s ním žije a nie je celkom fér dávať nejaké rady niekomu, že čo ja by som na tvojom mieste, lebo nie som na tvojom mieste. Viem ti, ak máš záujem povedať, čo možno by som ja skúsila, ale ja vždy veľmi bezpečne dodávam, ale neviem, či by to fungovalo, pretože nie som v tvojej koži a v tvojich topánkach. Ako vieme napríklad druhých ľudí povzbudiť k tomu, aby namiesto posudzovania otvorene komunikovali? Lebo je to veľmi dôležité, aby sme nemali tú tendenciu, že hodnotiť, posudzovať, odsudzovať. A podľa mňa veľmi dobrým spôsobom je byť príkladom tej otvorenej komunikácie. To je taká najbezpečnejšia cesta, ako ty vieš tomu druhému človeku ukázať, že aj takto sa dá fungovať a byť otvorený a nekomunikovať za tvojim chrbtom alebo nehovoriť veci, ktoré ty, ako si hovorila, že nevieš, nedokážeš precítiť alebo nedokážeš byť v tých jeho topánkach. Určite je tam aj ten bezpečný priestor, ktorý človek by mal vytvoriť okolo seba, keď chce tomu druhému ukázať, ako otvorene komunikovať a ako namiesto posudzovania skôr získať možno tú pokoru a určite pochopiť. To sú také 3 veci, ktoré podľa môjho názoru by mohli pomôcť a ukázať tomu človeku, ktorý posudzuje a odsudzuje, ako to urobiť inak. Súhlasím. Za mňa, ak by som mala povedať 3 veci, určite fungovať medzi ľuďmi, aby som si uvedomila, od koho čo viem odkúkať, alebo od každého si viem niečo zobrať. Druhá vec, nevnímať zlyhania alebo starosti v živote ako niečo fatálne, ale ako výzvu a skôr rozmýšľať, čo ma to má naučiť. A v 3. rozmere veľmi často rozmýšľať o sebe, alebo teda vnímať seba bez ohľadu na úroveň našej spirituality, ale vnímať, kam sa posúvam a aby som nemala pocit, že som stredobod vesmíru. To je veľmi dôležité. A mne ešte napadla jedna vec, a možno namiesto posudzovania, tak prejaviť skôr takú zvedavosť. Aj namiesto posudzovania a hodnotenia toho človeka, tak možno prejaviť zvedavosť a sa niečo dozvedieť o tom človeku. Rovno od neho, tá otvorená komunikácia, čiže možno sa ho spýtať na veci, ktoré ťa zaujímajú a namiesto toho, aby bez tých informácií si išla ďalej a posudzovala alebo hodnotila toho človeka. Takže empatia, je to moje obľúbené slovičko, určite by tam mala byť, aby sme prispeli k lepším vzťahom, tak možno ukázať ten príklad. A dnes ja ti veľmi pekne ďakujem, lebo myslím si, že s takýmito témami sa budeme stretávať aj naďalej. Vám ďakujem tiež za pozornosť. Veľmi si to vážime, že nás sledujete, že nás počúvate a tešíme sa na budúce na ďalšieho Advinčiho kód. Majte sa. Ahojte.